viac, aby sme sa všetci zmestili. Strašne zmiešané, ale nakoniec som rada, že spravodlivosť vyťazila. To je taký prvý výkrik do tmy pre spravodlivosť na Slovensku. Nie len kvôli našim deťom dvom, ale pre všetky ďalšie budúce generácie. A hlavne pre vás, pre novinárov, že ste sa nebali písať o poukazovať. Veríte, že to rozhodne špeciálne sme pre na novo lepšie? No už teraz sme nakazali, to nevidia, ale tak musí. Pán Kvátny, také polovičné víťazstvo, zostáva to v Senáte. Pani Sabovej, čo hovoríte? Vznikla úplne nová procesná situácia, to predovšetkým treba vychádzať z toho, že odvolací súd viac menej dal zápravdu tým voľbom, ktoré či pán prokurátor, alebo my sme dali do dôvodov. A odvolací súd tam načrtol veľmi dôležité momenty, ale vychádzajme z tej situácie, ako ju pomenoval najvyššie súd Slovenskej republiky. A túto vec bude ďalej rozhodovať senát pani Sabovej, my to rešpektujeme a veríme, že je spravodlivo rozhodnuté. Ešte nie je písomný rozsudok, ale z toho odôvodnenia slovného máte za to, že najvyšší súd považuje alebo naznačuje, že Kočner a Žužová sú naozaj vinní? Musíme si jasne teraz uvedomiť, že stále sa pohybujeme v nejakej rovine prezumcie viny. A že nehovoríme o vine nevine, hovoríme o tom, že sa tu musia vykonať ďalšie dôkazy, ktoré nám prvostupňový súd bezdôvodne podľa odmietol. A je tam niekoľko veľmi dôležitých momentov, ja som si porobil aj poznámky, ale uvidíme, keď nám bude dôležené písomné vyhotovenie rozhodnutia, budeme hudrejší. Ja si myslím, že z toho, ako som vyrozumiel, jednak klíma je podľa najvyššieho súdu Slovenskej republiky v poriadku. A čo ma najviac teší, odvolací súd jednoznačne povedal, že tie správy, ktoré boli zachytené za trímy, môžu slúžiť ako dôkaz a treba ich naozaj vyhodnocovať podľa ich skutočného obsahu a myslím, že to je dokonca aj povinnosť súdov Slovenskej republiky, aby to robili. Ja som rád, ako rozhodol najvyšší súd Slovenskej republiky a podľa môjho názoru začíname osnovu. Pani Kušerová, aby ste sa tam držali za ruky, to bol taký spontánny nápad? Áno. Myslím, že to si sa mi stalo lepšou. Aj naši deti boli spolu, tak aj my. To nie je naši svoj, že boli spolu. Budete vám rade ďalej bojovať? Keď mi to zdravie dovolí, áno. Ja sa budem snáť. Možno už potom, jak to všetko skončí, vtedy asi skolabujem, ale dovtedy musím. Jednoducho musím. Ďakujem. Aj my ďakujeme. Pán Kuciak, môžeme vás poprosiť? Pán Kuciak. Pán Kuciak, slovíčko. Tak hodničku, pán Kuciak. Môžete ešte raz, pán Kuciak. Lepšie spravodlivosť vyťažila a dúfam, že to zdarne dokončené aj pred rozhodovaním súdom. Budete i nadále chodiť na súdy? Áno. A budete dôverovať tým istým sudcom, ktorí prvýkrát rozhodli trochu inak? Čo mi zostalo? Verím. Pre mňa to hovorí, že myslím o tom, že ja by som už asi nezvládol, keby sa to mohlo tak zase odrečať. Ja som spokojný s tým, ako to bolo. Veríte, že ten nový rozsudok bude spravodlivý? Spravodlivejší vášho pohľadu? Verím, keď sa prosúdia všetky tie veci, a to sa to mohlo tak zase. Hovorím, ešte stále prebiehajú aj iné šetrenia, stále sa niečo vyšetrujú. Môžu sa kedy povedať, že všetko vyšetrujú. Čiže je to také zadozvučenie pre vás? Ďakujeme. Ďakujem pekne. Mr. Parabes. Ja mám ešte otázku, že najvyšší súd vlastne v slovnom odôvodnení povedal, že ak by špecializovaný súd trochu inak vyhodnotil tie dôkazy, ako ich vyhodnotil, nedospel by k tomuto záveru. Naznačil dnes vlastne súd vinu Kočnera a Žužovej? No
počúvali ste veľmi pozorne, a ja som si túto jednu vetu zapamätal. Tá jedna veta ešte bude veľmi často sa opakovať, si myslím. A my si tiež myslíme, že keby prvostupňový súd urobil to, čo mal, tak by nemohol dôjsť k záveru o oslobodení týchto obžalovaných. Ale vyjadril tým najvyšší súd dnes vlastne nejaký právny názor o Kočnerovi a Žužovej a o ich vine? Zrejme áno, ale bude to zrejme až z písomného vyhotovenia úplne jasne, si myslím, lebo to odznelo ako jedna veta. Ja si vždy radšej počkám na písomné, aby som to pochopil v celom kontexte, ale ako tá veta áno, aj u mňa zarezonovala. Ešte nakrátko, ako si má verejnosť predstaviť, že teraz rovnaký senát sa zrazu bude na všetky tieto veci pozerať úplne inak a má o nich rozhodovať úplne inak? Tak to ustanovuje zákon, že súd má byť objektívny, nezávislý a nestranný. Čiže keď dostane prvostupňový súd pokyny, že čo ešte má presne vykonať a akým spôsobom to má hodnotiť, tak jeho povinnosťou to urobiť, je tým viazaný. Tak by to neurobil, tak to by už, tam už by už tým založil pochybnosti o tom, o zaujatosti alebo o svojej nestrannosti. V takom prípade si myslím, že to by už bol dôvod potom aj na ten postup, ktorému dnes nedošlo, čiže k tomu následnému odňatiu a prikázaniu inému senátu. Od toho momentu sme ešte veľmi ďaleko a verím, že sa tam ani nedostaneme. Ja si myslím, že treba dať tomu prvostupňovému súdu aj pôvodnú zloženú šancu. Je to napokon bežný postup. V 99% vecí sa to tak deje, že po rozhodnutí odvolacieho súdu a vrátení veci na ďalšie konanie rozhoduje prvostupňový súd. A vôbec nie je zriedkavé, že rozhodne aj inak, ako rozhodol v tom prvom prípade. Veď odvolacie konanie slúži na nápravu chyb. Chyby sa stali, boli odhalené, boli potvrdené odvolacím súdom, tak teraz bude priestor na to, aby sa napravili. Chápem, že z časového hľadiska to možno nie je ideálne, radi by sme videli všetko rýchlo a hneď, ale na spravodlivosť niekedy treba aj počkať. Ďakujeme. Prokurátori? No? Neprináleží mi hodnotiť, ako sa k tomu kto postaví a rovnako neprináleží nám ako prokurátore hodnotiť, ako to vníma odvolací súd, dané rozhodnutie, avšak my môžeme byť spokojní s tým, že sme boli v našom odvolení úspešní. Máte nejaké odhady, koľko to môže teda trvať, keď by sme mohli odkázať nového rozsudku? Tu sa opäť dostávame k tomu, čo bude uvedené vlastne v tomto rozsudku odvolacieho súdu, pretože ten rozsah dokazovania bude do značnej miery záležať od toho, čo všetko vlastne vytkne v tom písomnom vyhotovení špecializovanom trestnom súde najvyšší súd. Pán prokurátor... ...medzi riadkami, že najvyšší súd zatlačil teda, že ten záver, že sú nevinní, Kočner Žužová nebol správny? To je predčasné v tomto momente takýmto spôsobom hodnotiť a hovorím, určite budú vykonávané aj ďalšie dôkazy na špecializovanom trestnom súde a až po ich vykonaní a vyhodnotení v celom komplexe všetkých dôkazov bude možné nejakým spôsobom prísť k objektívnym záveru. Predseda senátu ale povedal takú zaujímavú vetu, že ak by prvostupňový súd vyhodnocoval dôsledne dôkazy, tak by nedospel k tomuto záveru, k akému dospel. Vyjadril tým najvyšší súd nejaký právny názor o vine Kočnera a Žužovej? Do značnej miery je to možné takýmto spôsobom chápať, avšak, ako som povedal, všetko a celé to merito bude obsiahnuté v tom písomnom vyhotovení, čiže určite sa bude zaoberať aj presne touto vetou, ktorú ste teraz v podstate citovali. Ďakujeme. Ďakujem.